Jo, ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska to ide o tom, aký bol môj rok 2024 aké sú moje ciele do roku 2025, takže a.k.a. nový rok. Dúfam, že ste si užili rok 2024. Ja mal som tam nejaké zlé známky v škole, potom môžeme začať tým zlým, čo sa mi stalo, potom môžeme prechádzať do toho dobrého. Takže zle sa mi stalo to, dostal som zlé známky v škole a troška som sa, to nebudem hovoriť, ale proste zlé známky v škole, nebudem hovoriť z čoho sa budete vysmievať. No a sa mi zlomil zub, kto vie, to je na mojom Discord serveri, tak vie. Na polku po druhýkrát, ale iba raz v tomto roku, čo je celkom úspech. Toto sú asi tie zlé veci, asi najviac podľa mňa. A potom môžeme ísť na tie dobré veci. Dobré veci sú tie, bol som na hokejových turnajoch. Ešte jedna zlá vec je, že prestúpil som, ale tak je to proste iba je to ťažké kvôli tomu. A ešte to je dobré. A to je všetko. A zlých vecí. A dobré veci, bol som na Champions League, bol som všade, proste bol som na dovolenkách, teraz veľa. Robil som si prácu nejakú, robím miniatúry pro Ridera. Spravil som si prácu a len tak ďalej asi. Takže tak no. Povedzte mi, že ako ste na to vy, a ja sa vám chcem ešte raz poďakovať za 100 odberateľov za tento rok, je to nesmierny cieľ a ďakujem vám za to. A dúfam, že sa máte dobre a že ste Vianoce oslavili s rodinou a že sa vám nič zle nestalo až také. A šťastný nový rok. Takže zatiaľ čus.